Tak vás zdravím. Zase sme tu. Robert Silvia TV. Názov nášho kanála na YouTube. No a máme pre vás ďalší recept. Je to takisto jednoduchý. Pre obyčajné žienky domáce. Takže máme tu mäsko. Vidíte, očistené, nakrajané. Cibuľu máme, paradajky nakrajané, huby, šampióny, potom máme mrkvu, papriku, no a také omáčky, koreniny, medvedí cesnák a také čierne korenie, papriku, tu má silba a ešte k tomu pôjde príloha. Ešte si rozmyslíme, že čo, buď rýža, zemiačky alebo cestovina. Takže ideme sa pustiť do také jednoduchej omačky a vy sa máte na čo tešiť. Takže si osolíme mäso. Čierne korenie. Sušený cesnačík. No a solamil, hej, zemiakový škrob. Dobre premiešame. Takže si dáme olej na panvicu, zohriať. No, ideme si orestovať meso. No a pokým sa vám bude restovať mäsko, tak Silva zatiaľ popráta, nie Silva? No. No, ideme vybrať, keď máme orestované. Dáme to bokom. Cekací, nie? Mm-hmm.
No. A ideme ďalej. No, dáme cibulku. Necháme speniť. No, cibulku máme spenenú. Dáme si šampióny. Alebo šampiňóny. Tak. Budeme restovať ďalej. Za chvíľu si pridáme mrkvu. Takže je to taká každá zelenina. Koreňová. Kľudne môžeš dať. Môže sa restovať s súpami. Tak. No a dobre orestujeme. Nesilno. Začne. Tak máme orestované. Môžeme si dať papriku. Paradajky. Chvíľu ešte orestujeme, môžeme okoreniť ešte soľou. Tak ešte troška čierneho korenia. No a ideme si dať aj omáčky, niektoré, každý podľa svojej chuti, môže tam dať, toto je sriracha, sriracha chili. A my sme si vyplachli sme s troškou vodou, lebo už nám došla. No, musíme to kúpiť. Dobre, toto je tariaki. Omáčka. Tak sme si dali takisto. A Silva tam ešte chce šupnúť ešte jednu omáčku. To je takisto taká chili, ale to je taká sladká. Aj kľudne môžete dať. To je vynikajúca omáčka v jednu. Dáme ešte jednu? Nie, stačí, lebo sme dali aj tamtej vešte. Takže si osi ochutíte podľa svojej chuti. A keď nemáte aj tak dobre, teraz to vonia, jak to má, nesilno. No a môžeme už pridať mäsko, ktoré sme si dali bokom.
No a budeme variť ešte, budeme variť do mäka, mesko, takže si to podlejeme trošku vodou. Áno, no a necháme variť. Prikrieme a dusíme. No Silva nakrájala nejakú cibulku jarnú, lebo nám už vyschýna tá, odreže všetko tam, toto suché, čo je, očistí, no, umýje a nakraja. Ani neviem, na čo jej to je, ale tak ona nám potom ukáže, nie Silva? No. Takže vidíte, máme tu aj hrušky, aj jablčka z našej zahradky. No a tá taká úroda, vidíte, nám rastie, taká o ničom, ale tá, len tak som pozbieral, také dosť tvrdé, možno, že postoja troška, niektoré už popadali na zem, už žlté boli prezreté a na ktoré sú ešte také tvrdé zelené, neviem prečo, a jablčka sú pekné, vidíte, jablčka, hej. Jablčka sú pekné, tak isto už začali padať. No. Marika, čo robíš? Myšiem s Robkom. Pozdrav ho. Pozdrav. No. Takže tak. No a ja si dávam studenú sodu, vidíte, fajná. Tak nám chodia naspäť do bierky, vidíte, čo posielame balíky a nepreberú si. No už prišiel aj šek. Treba placiť. Ale dajak málo prišlo, nie? Čo? Tá, dajak málo prišlo, lebo vidíte, za plyn prišlo aký 160 eur a elektrina záloha 2 eur. Nechápem, ale asi bude vyúčtovanie, Silva. Asi, hej. Budú nám robiť vyúčtovanie, takže sa môžeme tešiť na preplatky. Nie, Silva, keďže nám v kuse švici. No dobre. Takže ešte stále sa varí mesko, mesko je ešte stále tvrdé, tam je na sporáku, vidíte. Takže pomaly, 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 no. Takže tak. Tak, máme hotové. Silva to tak zaranžovala. Tak sa majte pekne.